Tu zase Vicky a toto je konečne moja celá zbierka šlech koní. Mám ich 48, myslím aspoň. A takže ukážem vám ich, nemám ich zaradené podľa plemena, tak to tu sú všetky. Až tam. Takže ja vám ich predstavím. Takže môžeme začať mojou obľúbenou kobylou. Je to fríska kobyla 2016, volá sa Gina. Má takto pekné červené guličky, zapotený copík, aj v chvoste. A takto vyzerá, hrozne sa mi páči. Potom tu máme napríklad tenesijskú kobylu. Ona sa volá Lassie, tiež sa mi hrozne páči. Je tu trochu zošuchaná, lebo mi spadla. A preto má derku, aby sa už nepošuchala. Potom tu mám achalketínskeho koňa. Volá sa Spirit. Hrozne sa mi tiež páči, až na to, že mu to ako keby tak vidno rebra, alebo čo to je. A tiež je tu zošuchaný. Potom tu mám arabskú kobylu 2007. Volá sa Princess. Tiež je veľmi stará, zošuchaná. Potom tu mám Mustanga. Je to kobyla. Je to 2016. Bola vlastne v sete s touto paničkou. Ukážem vám ju. S touto. Ale to bude až druhý diel. Moje šlech. Takže ona sa vlastne volá Svetluška. Potom tu mám felského poníka. Volá sa Prince. A tiež je veľmi pošuchaný tu hlavne. Potom tu mám andalúzsku kobylu. Volá sa Poézia. A hrozne sa mi páči, ako tak kráča, má tak hlavu vyhnutú. A ešte tu má také biele bodky, také dosíva. A je z 2016. Potom tu máme frískeho. Takže to je ten frísky kôň, je to 2016. Páči sa mi, dostala som ho od myšky na narodeniny. Toho už môžete poznať. Potom tu mám tenesijského koňa, bieleho, a majú ho aj v takej inej farbe. Hrozne sa mi páči jeho krok a ešte takto chvost a volá sa Esprit. Potom tu mám kobylu klajdezerského koňa a volá sa Dory a je hrozne krásna. Teraz vám ukážem nejaké poníky, takže to neviem plemeno a volá sa Jerry. Potom tu mám Falabelu poníka, volá sa Vločka. Potom tu mám Falabela Valacha a tento sa volá Jeff. Potom tu mám Pinto kobylu, volá sa Rainy. Potom tu mám hanoverskú kobylu, ona sa volá Lady. Hrozne sa mi páčia tieto copíky. Potom tu mám žriebe Mustanga. Volá sa Moon. Toto je arabský kôň a volá sa Cleo. A tiež sa mi páčia tieto také bodky biele. Potom tu mám trakenskú kobylu. Ona nemá meno, prosím, napíšte mi do komentárov, ako by sa mohla volať. Je to nová. Potom tu mám Lipicana, zo setu tiež. Volá sa Sherry. A je to dievča, kobyla. Potom tu mám andalúzskeho koňa, myslím, neviem, napíšte mi do komentárov, či to hovorím správne. A volá sa Adam. A je už hrozne starý. Dúfam, že mi to vydrží batéria. Potom tu mám tohto koňa, nemá meno, ani plemeno. Potom tu mám žriebe tenesijského koňa, volá sa Sally.
Potom tu mám žriebe Lipizzaná. Volá sa Blacky. Je to chlapec. Potom tu mám Lipizzaná a je takto namaľovaný, ale ešte není dofarbený. A volá sa Blesk. Potom tu mám Clydesdela a volá sa, je to žrebec a volá sa Pejo. Potom tu mám Apollosa žriebe, volá sa Erika. Potom tu mám žrebca Mustanga, volá sa Black Bounty a hrozne sa mi páči. Je to z 2016. Potom vám poviem na rýchle moje žriebetá, to nemá plemeno, nemá ani meno. To je andalúzske žriebetko, volá sa Staska, je to dievča. Toto je hanoverské žriebetko, volá sa Mustang. Potom toto je jednorožec, nemá plemeno ani meno. Toto je arabské žriebe, volá sa Indigo, je to chlapec. Potom tu mám lipické žriebe, je veľmi staré a volá sa Sivko. Potom tu mám knapskrupské žriebe, je staré a je to chlapec a volá sa Lin. Potom tu mám darkmoodské žriebe, volá sa Jeffy. Potom tu mám tinkerské žriebe, volá sa Fliačik. Potom tu je fríske žriebe, volá sa počkajte, ja zabudám meno, takže sa nečudujte. Blesk. Potom tu je Clydesdelské žriebe, staré, nie je z 2016, je to kobila a volá sa Betty. Potom tu mám lipickú kobylu, volá sa Bella, hrozne sa mi páči. Potom tu mám Tinkera, volá sa Falco a je to žrebec. Potom tu mám lipickú kobylu, je stará a nemá meno. Možno jej dá meno Hviezda. Potom tu mám frískeho koňa, volá sa Orion a hrozne sa mi páči, je to moje obľúbené plemeno Fleece. Potom tu mám Tinkera a volá sa Love Sherry, je to kobila a hrozne sa mi páči. Potom tu mám posledného koníka, je to svarčhárske žriebe a volá sa Hlank. Takže dúfam, že sa vám táto moja zbierka koní šlejch páčila. Je to toto všetko. Dajte like, odber, komentár, môžete dať aj dislike. A v ďalšej sérii vám ukážem moje postavičky zo šlejch a sedla aj veci pre šlejch kone. Takže ahoj!